Najviac poteší a pri srdci zahreje, keď sa pacienti vrátia, keď nám zaďakujú, keď povedia, že sme im dobre poradili, keď sme im pomohli a že sa opäť vrátia, chcú tú našu pomoc a že nás aj vyhľadajú, keď sú aj v okolí rôzne lekárne a prídu práve k vám, lebo vedia, že chcú počuť váš názor a chcú od vás tú pomoc. To asi tak najviac aj poteší. Človek musí chcieť, aby bol profesionál, aby ho ľudia mali radi, lebo napríklad ja som mala v Trnave konkrétne šéfa, bolo to v sieti, bol to starší ako chlap a on bol vedúci a zdržoval sa viac menej vzadu. My sme boli ako farmaceuti rádoví vpredu a keď sme expedovali a chodili ľudia do lekárne, tak si pýtali jeho. A v tom čase ma to veľmi tak mrzelo, že prečo nechcú radu odo mňa, ale že chcú od neho, čo som ja rokmi a fakt až rokmi mi to došlo, že bol úžasný človek, ktorý vedel veľmi dobre poradiť a bol ľudský, bol empatický a tí ľudia si vybrali jeho. A keď to bol banálny problém, tak chceli sa s ním proste o tom porozprávať dnes hocikým iným. A to bolo potom aj moje také, že aj ja by som raz taká chcela byť, aby si ľudia vybrali mňa pre prístup a pre tú profesionalitu a tak.